Toto je model ponorky. Ponorka sa skladá z plastovej flašky, zo závažia, z hadičky a z 2 kovových trubičiek. Keď vdýchneme vzduch, čo je v ponorke a z prvej hadičky, cez druhú hadičku sa začne nabierať voda, tým pádom ponorka začne klesať. Keď fúkneme do hadičky, tým pádom sa voda začne vylievať a vzduch sa začne naberať do ponorky, tým pádom ponorka vyjde na povrch.